Lucia Nicholsonová, druhá najpopulárnejšia politička SAS v strane z vlastnej vôle, končí. Dôvodom má byť kauza údajne prepadnutej miliardy z eurofondov a tvrdá kritika práce Veroniky Remišovej. Podľa ministerky však bola kauza len zástierka na jej odchod. Citujem. Pani poslankyňa pôsobí v Európskom parlamente a preto koalícii žiadne problémy nespôsobila. Teraz zrazu jeden deň porozpráva nepravdy a na druhý deň odchádza zo strany, vyhlásila zase Remišová. Bývalí členovia SAS Galko a Blahova tiež považujú odchod Nicholsonovej za divadielko. To je jedna horúca téma a druhá je odchod pána Kolára z vládnej koalície, aj teda z poslaneckého klubu. Ale že? Táto Nicholsonová, že ste hovorili, že je druhá najpopulárnejšia kde? V SAS. Akože. A kto je v tej strane? Kto je prvá? No prvá je Sulík. Prvá je Sulík. Sulíková. Ak je to divadielko, tak ja si myslím, čo tí dvaja povedali, tak pravdepodobne pani Nicholsonová tak zatúžila sa dostať do divadla, lebo vie, že pani Remišová vyštudovala babkovú režiu. To ty vieš. Tak... Takže to je babkové herectvo. Babková vláda potom. Ale ja som tiež inak naklonená na tomu divadielku trošku, akože ja som to tak aj sme si komentovali s kamarátom SMS-kami na danú tému, keď to tak sa zrazu. A neviem, či ste si všimli, že pani Nicholsonová má taký nový účet, ona to stále tak mení, ten imidž svoj, a teraz je v takom nejakom etno... Aj účet. Takom etno štýle. Tak sa mi páčilo, čo mi ten môj kamarát napísal, lebo keď sme to uzavreli, tak on mi napísal, že aj sa nanovo dobre zamaskovala, ale hrala už aj lepšie. A ja si to tiež... Ja, takže ona je europoslankyňa? Áno. No tak to sa jej vystupuje zo strany, keď je tam. Na to je pozoruhodné niekoľko vecí. Ona urobila taký dlhý rozhovor potom, ako vystúpila s tým, že obvinila slovenskú vládu, teda, že nenávratne stratila miliardu, keď sa dokázalo, že vlastne je to iba tak, že do roku 2023 sa to má vyčerpať, no tak povedala, no ale obsah bol v poriadku, len vo forme som sa pomýlila. Ona si pletie, čo je forma, čo je obsah. Ale tak skrátka, keď to má byť minúte do roku 2023, sme k dispozícii. Tak. No. Čakám, v očakávaní sme. Zabeti ako takto vlastne proti vlastnej koalícii vystúpila, hoci ona hovorí, vy vo vláde ste urobili, vy tam máte v sociálnej poistení taký a trošku taký problém. Ona už je Belgičanka, pýtam sa. Keby no, povedala mi. Je, no to povedal, no, hneď, ale to je... ide. No, a no. Ešte v tom rozhovore, čo urobila v nemenovanom možno, denníku. Že... A nevieme, či je vlámka alebo valónka. Ešte v tom rozhovore povedala, urobím všetko preto, aby táto vláda dovládla. No, to je dobre po tomto všetkom, nie? No. A ešte no, povedala, ja myslím urobiť. Si, že je lepšie, keď na to poukáže niekto znútra, ako keď to urobí Pellegrini na tlačovke. Tak ona je presvedčená, že keď verejne vystúpi proti vlastnej koalícii, je to lepšie, ako keď niekto z opozície. No to je, ona je riadne. Ja myslím, že by ju mali vyhodiť z toho Brusela. Ak takto... Lebo nám tu chýba. Ak s takouto logikou a s takým zmyslom pre analyzovať skutočnosti postupuje aj v Bruseli, no beda tomu, čo sa tam... Pokračujte. Ja som sa len chcel, že vieš, keď o tom Kolárovi, keď bolo, že odchádza, my sme celý večer pili s kamarátom. A ktorý Kolár? My sme celý večer pili a potom ráno nám povedali, že to nie je ten Kolár, tak sme boli smutní zase, no ale nevadí. Lebo už ste sa tešili. No. Lebo už ich je veľa, nie týchto. A čo sa týka tých dvoch, čo sa pohádali tie dievčatá tam, budúci týždeň dáva televízia pekný film, sa to volá Slepačí úlet, ale neviem, prečo mi to teraz napadlo. Prísahám Bohu, neviem, prečo ma to napadlo. Stáva, to tak, dobre, ideme ďalej. Remiscencie.